Dobre, ďalšia vlastnosť, funkcia f nie je párna. Zistíme to tak, že funkčná hodnota v bode 2 musí byť rôzna ako funkčná hodnota v bode minus 2, čo tak je, lebo minus 2 dosadiť sem nemôžeme, lebo minus 2 nepatrí definičnému oboru funkcie. Áno? Čiže neexistujú záporné prípady, viac menej. Čiže nie je určite párna. F nie je ani nepárna, pretože f v bode 2 pre nepárnu funkciu sa musí rovnať minus f v bode v minus 2. Lenže to nikdy nebude platiť, pretože minus 2 nemôžeme zase dosadiť do toho jej funkcie, pretože minus 2 nepatrí definičnému oboru tejto funkcie. Takže máme ďalšiu vlastnosť. Ďalšia vlastnosť f nie je ohraničená. Nie je ohraničená preto, lebo obor hodnot je celá množina reálnych čísel. Ak by ten obor hodnot bol nejak skosený, že by išiel len od niekiaľ alebo po niekiaľ, tak by sme mohli hovoriť, že je ohraničená. Ale nie je, lebo ide aj do minus nekonečná, aj do plus nekonečná jedným alebo druhým smerom, čo sa týka počtu guličiek. Čiže nie je ohraničená. Z toho sa dá povedať, že nemá minimum a nemá maximum. Nemá minimum a nemá ani maximum, lebo nie je ohraničená. To je logické. Ďalšia vlastnosť f je spojitá na celom definičnom obore. Keby to tak nebolo, tak z tohto definičného oboru tu by sme museli vyňať nejaké číslo. To znamená, mali by sme ten interval roztrhnúť na 2 a zjednotiť ich. Ale to sa nedieje, je to celá množina tohto intervalu. To znamená, funkcia je určite spojitá na celom definičnom obore. Ďalšia vec. Priesečníky s osami. S osou x je priesečník tento, čiže x-ová súrodenica 2, y-ová 0. Priesečník s osou x to bude bod 2, 0. A s osou y to bude žiadny bod. Neexistuje. Na to, že neexistuje priesečník s osou y, sme prišli tak, že sme skúmali vzorec pre počty krúžkov, teda guličiek, stále nižšie a nižšie a bližšie k minus nekonečnú. To znamená veľmi malé hodnoty. Minus 1000 a minus 10 000. Vždy tam bolo plus 1, vždy tam bola tá hodnota a tým pádom sme sa nedostali vôbec k osi y. Ani len na mak. Teda o jednotku a chlpok od nej doprava. Dobre. A posledná vec o vlastnostiach je konvexnosť, konkávnosť. Funkcia je v zásade konkávna, pretože keď si urobíme dotyčnice v ľubovoľnom bode, dotyčnica je priamka, ktorá sa dotýka len toho jedného bodu. A keď celú tú krivku odotyčnicujeme, tak zistíme, že ona leží v podstate akoby pod tými dotyčnicami. Tie dotyčnice určujú ten spodok toho tvaru, to vnútro, ako keby. Čiže to sa zatáča sa to pod dne. Takže to je definícia konkávnosti, tak je nejak jednoducho povedané. Čiže nie je konvexná, je konkávna.